Rada by som sa spýtala, čo je cieľom vášho stánku, ktorý tu dnes máte pre študentov pripravený? Takým cieľom, alebo prečo sme tu, je máme takú vynikajúcu kartičku, kde je napísané, že dať červíka do hlavy takéhoto a my chceme dať vlastne červíka do hlavy tým študentom stredoškolským, ktorí tu chodia. Nemusí to byť posledná štátna maturita, ale že je fajn pokračovať ďalej v tom štúdiu a keď ich zaujme niečo také, ako je manažment v turizme a hotelierstve, tak že je tá možnosť aj u nás a vlastne chceme im ukázať ten spôsob výuky, aký je, ako sa u nás učí, že to nie je vždycky len o teórii, ale tú teóriu sa vždycky snažíme preniesť do tej praxe. Aký rozdiel je medzi vašou školou a ostatnými v tom istom odbore? My sa snažíme odlíšiť prioritne tým, že sa pokúšame dostať do toho študentského života čo najviac praxe, aj do toho študentského štúdia, že naozaj na tej prednáške nech sa vysvetlí tá teória, lebo zase robiť niečo len tak freestyleovo, to nie je vždycky to najlepšie, keď máme intuíciu, máme pocit, že toho vieme dosť, ale trochu toho baťu a trochu tej teórie nikdy nie je na škodu, aby človek za tým videl a poznal, prečo tá maslová teória funguje tak, ako funguje. No ale potom, keď už vedia, ako to je z toho teoretického hľadiska, tak sa snažíme každý jeden predmet preklopiť do tej praxe. Študenti u nás musia každý semester v tímoch takých trojčlenných spraviť projekt, ktorý je zameraný na to, čo ich baví. Niekto si spraví coffee stop, niekto ide do škôlky animovať decka. Momentálne sa chystajú študenti výlet do Srbska, lebo máme študentov zo Srbska napríklad, tak by nám chceli ukázať svoju krajinu, tak vlastne posledný týždeň semestra letného budeme všetci, vždycky sme rozlezení, lebo chodíme, minule sme boli v Košiciach volá sa to, že EDUZA, edukačno-vzdelávací zájazd. Čiže boli sme si pozrieť Košice, boli sme pozrieť Donovali, Bystricu a takýmto spôsobom vlastne študenti tie zručnosti, ktoré získajú, musia dať do praxe a čo ešte veľmi dôležité na tých projektoch, na čom sa oni síce zapotia, ale spätne to oceňujú, vždy si musia nájsť sponzorov. Nesmie ich to, čo robia, tá akcia, ktorú robia, nesmie ich stať žiadne peniaze, musia zohnať sponzora, čo naozaj niekedy je veľmi ťažké, ako keď sa rozhodnú robiť pyrohy a ponúkať ich na škole, tak ten sponzor sa hľadá ľahšie, lebo tam v tých potravinách predsa len veľké spoločnosti s nami spolupracujú a poskytnú im ten materiál. Ale už keď je to také špecifické a chcú, že špeciálne kávy ponúkať a tak majú čo robiť, aby zohnali vlastne takú tú špeciálnu kávu, o ktorej chcú oni rozprávať. To je výborná prax naozaj, že sa už stretnú s tou praxou skôr, než pôjdu do toho terénu pracovať niekde reálne. A akých študentov by ste očakávali, akých študentov by ste chceli? Čo je ideálne pre vás? Predpokladám, že kreatívnych, snaživých študentov. U nás je to také, že čaká neočakávané, lebo naozaj sme si pôvodne mysleli, že prioritne hotelové akadémie a tak. Čo je pravda, že tí decká sa u nás najdlho pokračujú v tom, v čom vedia a častokrát sú práve na týchto praktických aktivitách také angažovanejšie, že vedia. Ale veľmi sa nám osvedčili aj gymnázisti, aj z technických škôl prídu študenti a zrazu ich to baví, lebo vlastne to gro toho študijného programu je management. Čiže my máme zo zákona dané, ktoré predmety tam musia byť, tak ako sú v každom inom manažmente. Čiže to, že niekto vyštuduje manažment v turizme a hotelierstve, neznamená, že musí ostať v tejto krásnej branži, ale môže robiť toho manažéra aj v hociakej inej sfére, pretože ten obsah predmetov, manažerské kompetencie, personálny manažment, stratégia a všetky tieto predmety on musí absolvovať, lebo to je korpus a popri tom sa vlastne naviac učí, že sme šmrcnutí do toho cestovného ruchu, ale stane sa napríklad, že projekt je zameraný na hľadanie talentov športových medzi deťmi na základných školách. Už aj taký projekt sme mali, aj v tom sa našli, aj tam bola veľmi dôležitá tá organizácia, dať dokopy tie školy a aby sa tam dialo to, čo sa má, aby si každý našiel ten svoj šport. A keďže sa nachádzame na lodi dnes, tak moja otázka bude smerovať práve k lodiam, aby pracovali na riečnych alebo záoceánskych lodiach. No, neviem, či môžem aj prezradiť. My sme spolu mali prednášku a študenti vtedy veľmi sa zaujímali o to, ako by sa mohli dostať na leto na tú loď. Aj viem, že posielali žiadosti. Veľmi ich to nadchlo a chceli ísť na tie zaoceánske lode, lebo výhoda vysokoškoláka je a my ich tak aj tlačíme, aby vystúpili z toho mama hotela a aby cez to leto naozaj cestovali.
nech si pekne spravia v máji skúšky a nechceme ich vidieť do októbra, nech vyskúšajú ten svet, lebo potom sa aj inak kúkajú na to, čo my im hovoríme, že im to krásne sa tam prepája, že to sa stalo, vtedy ten manažer zareagoval tak, že dobre, tak to bolo. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.